Ako odborníčka na čínsku históriu som veľmi si cenila na čínskom národe a na celej čínskej civilizácii, že nikdy neviedli útočné vojny. Jednoducho Čína ani vo svojej filozofii nemá potrebu útočiť a dobíjať si to, čo je mimo jej územia. Proste chráni si len svoje územie. Napríklad, takže je absurdné a normálny človek nemôže veriť, že by Čína chcela vojensky ohrozovať, povedzme aj dnes, na čo by to robila. Jednoducho dnes je najväčšou, najsilnejšou veľmocou sveta. V technickej je ďaleko už pred aj Ameriku a aj Japonsko. Činila, má také postavenie vo svete, že sa nemusí vojnami. Práve Japonci, ktorí na konci druhej svetovej vojny spoznali, čo je to atomová bomba, tak práve tí musia mať čo najväčší záujem o udržanie mieru, aby už nikdy atomové zbranie na tejto planéte nedostali možnosti, lebo tu už ide o prežitie celej planéty a ľudstva.